S Černákom sa poznám od roku 1996, kedy som bol vojakom. Mal som teda služobnú zbraň a skupina Černákovcov ma využívala ako ochrankára. Nie som si istý, či som niekedy bol zamestnanec Security 3. Okrem Černáka poznám aj Kaštana. Ako profesionálny vojak som si privyrábal v Černákovej ochranke. Už dávnejšie som chcel zo skupiny odísť, ale Mikuláš Černák mi odkázal, že z tohoto vlaku sa nevystupuje. Bol som pri tom, keď vykladali mŕtvého Oláha. Miky mi vtedy povedal, že takto končia zradcovia. Osobne nepoznám ani nikoho z tej bratislavskej skupiny. A z médií som sa dozvedel, kto je Kýbel. Pre Černáka som začal pracovať ako vodič, pretože ako vojak z povolania som mal služobný preukaz. To spôsobilo, že nás policajti nekontrolovali. Chodieval som s Černákom na stretnutia, no nikdy som sa nepýtal na dôvody. Robil som len ochrankára, o čom sa bavili, neviem. Stretnutia Černáka boli po celom Slovensku. Mal som za úlohu len chrániť auto, prípadne vstup do budovy, kam išiel Miky. Keď bol Černák už vo väzbe, prostredníctvom svojho advokáta mi poslal lístok. Bolo na ňom napísané: urob to, čo ti povie Makuš. Potrebujem pomoc. Si jediný, ktorý mi môže pomôcť, lebo všetci ostatní, ktorí by mi mohli pomôcť, už sedia vo väzení. Makuš mi povedal, aby som sa spojil s niekým z východu od Karola Satmáriho, že Miky od neho niečo potrebuje. Skontaktoval som sa s istým Adamčom z Veľkých Kapušian. Prišiel so Zoltým a nejakým mne neznámym mužom. Spolu sme zašli za Danielom Makušom. Ten nám vysvetlil, že Miky sa potrebuje zbaviť nejakého svedka, ktorý svedčí proti nemu. Bol to Karcel. Hovoril, že to pomôže všetkým, keď sa ho zbavíme, lebo to zastraší ostatných a odradí ich to od ďalšieho vypovedania. Pôvodne hľadali nejakých Rusov, ale Adamčo sa potom za vykonávateľa prihlásil sám. Ja som mu iba ukázal obeť a kde býva, no neskôr som robil šoféra. Nepoznal som dobre Banskú Bystricu, tak mi Černákov švagor ukázal, kde Karcel býva. Ja som potom ten dom ukázal Adamčovi. Taktiež som mu ukázal, kde má Karcel firmu a na akom aute jazdí. Mal som pre Adamča a jeho chlapcov zohnať nejakú chatu alebo byt, kde by sa mohli ubytovať. Vtedy som im vybavil chatu od Mateja Zachara. Príprava vraždy Karcela trvala niekoľko týždňov a Černák už začínal byť nervózny. Daniel Makuš nám povedal, že nech niečo rýchlo robíme, lebo nechce, aby na neho zase Černák kričal a bil ho novinami. Pamätám si, že Adamčo prišiel na zelenej Alfa Romeo. Šli sme pred Karcelovú firmu, kde som zbadal jeho auto Land Rover. Ukázal som ho vtedy Adamčovi. Ten mi povedal, aby som sa napojil na Karcela a išiel som za ním. Myslel som si, že si chce Adamčo iba pozrieť, ako Karcel vyzerá. Zrazu Adamčo naťahoval na hlavu kuklu a z tašky vyťahol samopal. Kričal: rýchlo zastav. Vyskočil a počul som výstrely. Krátko na to nasadol do auta a kričal: dávaj, ideme preč. Zo stresu som takmer spôsobil dopravnú nehodu. Po vražde sme zašli na motorest, kde sa Adamčo naobedoval a dal si kávu. Asi týždeň po Karcelovej vražde na Makuš v jeho kancelárii vyplatil 1 000 000 korún. Adamčo dostal 600 000, mne pripadlo 300 000 a Zachar dostal zvyšok. Tú vraždu si objednal Černák cez svojho advokáta Daniela Makuša a švagra Jozefa Matulu. Za zarobené peniaze som si na pokyn Černáka kúpil auto od vdovy po Karolovi Kolárikovi z Košíc. Tá je Mikyho kmotra a peniaze údajne súrne potrebovala pre deti. To auto predávala pod cenu. Kúpil som aj solárium vo Veľkých Kapušanoch. Na začiatku som sa obával pomsty Mikuláša Černáka, ktorý mi odkázal, že ak mu nevyhoviem a nebudem vypovedať v prospech Branislava Adamča, tak ma pomsta neminie. Pomstou sa mne a mojej rodine vyhrážali aj ďalší ľudia, preto som vtedy nehovoril pravdu. Pamätám si, že v roku 1997 mi pán Černák spomínal, že má prísť riaditeľ Markízy.
Počas návštevy Pavla Ruska som ale strážil parkovisko. Počo tam bol, prečo tam bol, to uviesť neviem. Stretli sa vo firme Security 3, no netuším prečo a nepoznám ani obsah ich rozhovoru. Len som si robil svoju robotu ako ochrankár vzadu na parkovisku firmy.